šiel vlastne k téme toho Azova, pretože toto je vec, ktorej nie je celkom jasno a bol by som rád, keby sa to trošku vyjasnilo. Ja ti tam hodím pár obrázkov. Môžeš to ukázať, trošku to zmenší, pretože teraz v súvislosti s dobytím Avdejevky Rusmi, tak sa veľmi skloňovala 3. útočná brigáda ukrajinských ozbrojených síl. A všetci o nich hovorili ako o Azove alebo Azovákoch, Azovcoch, prípadne spojovali názov 3. šturmová brigáda s názvom brigáda Azov. Robili to aj niektorí renomovaní ruskí analytici, napríklad Jurij Podoliaka týmto spôsobom písal. A by som teda objasnil teda, čo je Azov a ktorý je ten pôvodný Azov. Totiž originálny Azov je v súčasnosti brigáda Azov, ale v minulosti to bol vlastne batalión, ktorý vznikol ešte v roku 2014 z tzv. Čierneho korpusu. Tuto na obrázku vidíme naľavo vlastne logo toho Čierneho korpusu a už vtedy táto jednotka nacionalistov, ktorí sa dali dohromady v Charkove, tak bola podchytená, aby bola oficiálna, tak bola podchytená v tom ukrajinskom novom režime pod ministerstvom vnútra. Neskôr vznikol cestou do Berďanska vlastne k pobrežiu Azovského mora a neskôr vlastne sa presunul do Mariupolu, tak vznikol batalión alebo prápor Azov. Tuto vidíme to druhé odľava, to je takéto najklasickejšie logo, najdlhšie asi používané, ktoré mali ešte pri bojoch v Mariupole, keď vlastne už tento batalión Azov bol vo veľkosti pluku, takže to bol pluk Azov, keď sa bojovalo o Mariupol. A tento pluk nebol ale v celom svojom počte iba v Mariupole. Mnohí jeho členovia alebo nejakí bývalí veteráni Azova boli aj na iných miestach Ukrajiny vlastne po ruskej invázii po 24. februári 22. Takže títo Azovci z tohto pluku Azov, mnohí boli teda v tom Azovstale zajatí nakoniec a odišli do zajatia, kde boli vrátane toho najvyššieho velenia a toho Denisa Prokopenka, ktorý bol veliteľom pluku Azov, boli v ruskom zajatí. Neskôr boli vymenení za nejakých ruských vojakov, ale hlavne toho politika proruského a údajného Putinovho priateľa Medvedčuka a bolo dohodnuté, že budú internovaní v Turecku. Minulý rok, nejak na začiatku leta, sa táto dohoda porušila a minimálne to najvyššie velenie z tohto pluku Azov sa z Turecka vrátilo. Niekoľkí členovia minimálne doviezol ich vlastne českým špeciálom priamo Zelenský, ktorému bol poskytnutý český vojenský špeciál, lietadlo na dopravu, keď bol vlastne na takom turné po Európe a vyzdvihol tam týchto Azovákov. Takže v súčasnosti je ten pôvodný Azov, je to skrátene sa to dá nazvať brigáda Azov a celým názvom je to 12. brigáda špeciálneho určenia Azov a patrí pod Národnú gardu Ukrajiny. Nie je to zložka regulérnej armády, teda ZSU, Zbrojných síl Ukrajiny, ale je to Národná garda Ukrajiny a táto Národná garda patrí pod Ministerstvo vnútra Ukrajiny. Čiže od začiatku histórie tejto jednotky, toho pôvodného Azovu, originálneho,
v podobe toho čierneho korpusu až po brigádu Azov je pod ministerstvom vnútra. Tento čierny korpus ešte jeho nazývali aj ako že sú to tzv. Čierni mužičkovia, čo je taká parafráza na tých zelených mužičkov, ktorí boli tí neoznačení ruskí vojaci na Kryme, keď sa vlastne Krym odtrhal. A týmto azovákom alebo čiernemu zboru alebo čiernemu korpusu sa hovorilo čierni mužičkovia. Prvým veliteľom Azovu bol Andrej Bilecký, alebo jeden z tých hlavných prvých veliteľov Azovu. Myslím, že nebol úplne pri tom vzniku, keď sa to lámalo z čierneho korpusu na Azov, ale jeden z tých hlavných a najznámejšia osobnosť vlastne z týchto nacionalistov bol tento Andrej Bilecký. Tak, v súčasnosti, aby sa to nezamienalo s tou 3. útočnou brigádou, tak tento Azov je nasadený niekde na Limanskom smere, čiže je to vlastne tá severná časť frontu, alebo tá južnejšie položená severná časť frontu a mali by sa nachádzať niekde v tých lesoch pri Kremennej. V Avdievke brigáda Azov nasadená nebola. Táto brigáda Azov okrem iného bola vlastne tak hlasnejšie oznámená, keď som si uvedomil, že vlastne bola po tom, čo sa stalo v Mariupole s plukom Azov, tak bola ohlásená koncom 22. roku v súvislosti s oznámením tzv. Útočnej gardy alebo gardy útoku, kde predstavili Ukrajinci, myslím, že 8 brigád, ktoré boli všetky pod ministerstvom vnútra Ukrajiny. Všetko to sú v podstate také útvary nacionalistického charakteru a jednou z týchto brigád bola práve brigáda Azov. Čiže ďalej tu máme, ja tam hodím, aby sme aj Bileckého videli. Čiže máme tu 3. OŠBR, čo je 3. samostatná útočná brigáda. Táto brigáda bola založená Andrejom Bileckým a veteránmi pluku Azov hneď po ruskej invázii vo februári 2022 ako jednotka teritoriálnej obrany TRO Azov Kyiv sa nazývala, alebo Teroborona Azov. Čiže tento názov vtedy niesla. Čiže naozaj má význam označovať túto 3. útočnú brigádu ako Azováci. V súčasnosti ale tento názov nenesie. Ona sa potom zväčšila ešte medzi tým na pluk, to bol tzv. SSO Azov Kyiv, takto sa tá jednotka volala. A v januári 2023 vznikla z toho táto 3. útočná brigáda, ale tu už sa vlastne tento oficiálny názov Azov stratil. Ale nejak z tradície sa im hovorí vlastne stále Azov, ale treba to odlišovať, pretože ak by si niekto myslel, že je jedna brigáda Azov, tak v skutočnosti sú vlastne tieto brigády dve. Jedna, ktorá tento názov stále nesie a jedna 3. útočná brigáda, ktorá tento názov už oficiálne nemá, ale sú v nej Azováci. Sú tam túto brigádu tvoria 4 prápory, 4 batalióny a 3 velitelia týchto bataliónov sú naozaj bývalí príslušníci pluku Azov. Jeden z tých veliteľov jednoho toho bataliónu, ten slúžil v minulosti v batalióne tuším Donbas. Takisto Donbas bol tiež jeden z tých nacionalistických bataliónov. Takže sú tu takisto Azovci. No, k tomu by som ešte povedal to, že
Azov nie je iba tieto dve jednotky. Je to v podstate určitým spôsobom hnutie Azov, dokonca na Ukrajine sa vyskytujú tieto názvy ako azovské hnutie, respektíve v originále azovský ruch. A ľudia, ktorí vlastne sú bývalí Azovci alebo sú v jednotkách a pochádzajú z pôvodného pluku Azov, sa nazývajú Azovci v ukrajinčine, alebo u nás niekedy počuť aj také výrazy ako Azoviti, Azovčania a podobne. Potom jednotky, ktoré niesli názov Azov, tých bolo viac. Väčšinou to boli jednotky teritoriálnej obrany, TRO, Azov, Kyjev, Charkov, Dnipro, Poltava, Prikarpatia a tak ďalej. Čiže mohlo ich byť viac. A tento názov Azov mali už v sebe. Väčšina týchto jednotiek teda sa zmenila od tej doby na nejaké iné jednotky, že buď sa zlúčila s nejakými inými jednotkami, alebo sa nejak zmenila, takže už s týmito názvami nemusia existovať. A potom ďalšie jednotky, ktoré boli tvorené z Azovcov, môžu byť aj také jednotky, ktoré tento názov Azov v sebe ani nemuseli mať. Napríklad SSO Lyubart alebo TRO, tiež terobrana Albin. Takže tiež sa radia vlastne k tzv. Azovcom. Potom sú tu jednotky, spomeniem dve také známe, ktoré patria k tzv. Azovcom a ktoré sú aktuálne aktívne, a to je špeciálna jednotka Kraken alebo Centúria napríklad. A Centúria sa nazýva ako subdivízia Centúria army 3. útočnej brigády. Čiže je to akási jednotka, ktorá je s touto 3. útočnou brigádou nejakým spôsobom prepojená. Ďalej tu máme, ja tam hodím aj obrázok, aby sme videli niečo, z čoho trošku ide až mráz po chrbáte. A to sú vlastne mládežnícke organizácie, čiže až tam prenikol tento názov Azov a hnutie Azov. A to je vlastne mládežnícka organizácia, tzv. Junácky zbor, a do nej patrí vlastne aj je to vlastne akási sieť detských táborov a patrí tam aj organizácia okrem iného Azovec. Ale sú tam aj mnohé ďalšie. Sú to všetko vlastne nacionalistické, mládežnícke, detské tábory, ktoré sú týmto spôsobom organizované. A tie detské tábory sú akože pre priaznivcov, hej? Len pre upresnenie. Ťažko povedať, akým spôsobom sa tam tie deti dostávajú, toto už nemám celkom preskúmané, ale... Lenže slovo tábor v tejto súvislosti by mohlo mať také zvláštne konotácie, tak len som sa tam sa učia proste nejaké dovednosti, hlavne bojové, a nejakú ideológiu si tam utvrdzujú. Nie je to len tento junácky zbor, kde patrí sieť detských táborov Azovec, Druža, ja neviem, Bukovinec a tak ďalej, je ich tam viac, ale tieto mládežnícke organizácie nacionalistické napríklad existujú aj pod kuratelou pravého sektora, je napríklad organizácia Pravá moloď. A oni neustále nejakým spôsobom cvičia a väčšinou sú tam také staršie deti, takého tínedžerského veku, čiže na Ukrajine je toho dosť týchto nacionalistických mládežníckych organizácií. No a čo to pripomína? No, ako v Tretej ríši sme mali
Hitlerjugend, tak toto je asi niečo podobné. Potom v rámci toho hnutia azovského existuje ešte aj organizácia Civilný zbor Azov, alebo po ukrajinsky Civilný korpus Azov, ktorú založil samozrejme Andrej Bilecký, prvý veliteľ originálneho Azova. A okrem toho Bilecký je aj lídrom politickej strany Nacionálny zbor, ten už teda názov Azov nenesie. Neviem, či je to aktívna strana, alebo do akej miery. Teraz v tomto konflikte asi možno ani veľmi nie, ale títo bývalí Azovci a to azovské hnutie je veľmi široko teda rozvetvené nielen v tej vojenskej oblasti, ale aj v civilnej sfére. Takže ja som vlastne urobil, keďže boli také tápanie, teda čo to ten Azov je, a mal som dojem, že veľa ľudí si myslí, že to je len jedna jednotka, tak nie je to len jedna jednotka. Urobil som vlastne na Telegrame taký krátky seriál, má to 4 príspevky, dá sa to dohľadať cez názov Azov na našom Telegrame Casus Belli Live, takže tam sa tieto základné informácie, kto chce, tak si to môže ešte prečítať. Sú tam naozaj iba základné veci, pretože zase veľa sa tam toho nevojde, ale na také základné uvedomenie to úplne stačí. Takže asi všetko odo mňa v tejto chvíli. Písali tam ľudia do chatu, že im seká video alebo niečo, ale ja neviem, teda ja som